Nož priatelia, zdá sa, že Black Dog chytili druhý dých. Počuli ste nahrávky Virtual, ktorú nájdete na ich najnovšej Parallel LP. Koľko môže byť vonku, Trinoverte? Týždeň? No, snad týždeň má tá doska, takže Black Dog a Virtual, doska Parallel. A pred premiére na rádiu Ragtime One Man Band Music a ukážka z In Pine Effect LP. Podrobnejšie sa inak. Prvý Red Planet 6, tentokrát skladbu Talking Rocks of Mars. Druhý v poradí bol White Label, z ktorého ste teraz počuli druhú stranu s mixom I Feel Love, pôvodne od Donny Summer. Po bielej nálepke nasledoval label s nápisom Relief, bol to opäť DJ Sneak a Brain Freeze, sledovaný Robom Hoodom so skladbou Rhythm, vydanú u Millsovho Axis labelu. Ďalej bol na rade Pumpin' Stuff od formácie s názvom Nebula 9 so skladbou Everybody's Welcome u labelu Rampant. Tí privítali formáciu Dusk, od ktorej ste počuli vec s názvom Shadow Boxer z labelu Peace Rock. Predposlednou vecou v žiadnom prípade nebola vaša patédla, ale opäť Red Planet 6 a Windwalker. No a poslednou skladbou v dnešnom Crystal House je Nebula 9 a Let's See What This Does vo Free Spirit mixe od labelu Rampant. O týždeň sa do počutia tešia Dalo a Tibor. Čaute.